Čo vy na to hovoríte? Ten východ niekde tam vyššie. No nie je úplne to, čo by ste chceli vidieť, ale Tokaj, to je to, čo musíte vidieť. Chcem vám natočiť aj takú tú druhú odvrátenú stranu nášho života. Chcete vidieť, priatelia, jak si Ferko po 4 mesiacoch láhne do postele? Pozerajte na to. Pozor, Olivia. My vlastne nemáme ani cestovné tašky, však pozrite, máme veci. Jednota a DN-ko, chápeš? Strčili by títo chalani do vačku hoci akú bežnú reštauráciu, takže... Tule, keď chcete s nami spolupracovať, tak sme otvorení spolupráci. To sú už originál 4 mesiace ľudia, čo sme vlastne v karavane. Pozrite sa, ja som si dal malinový stričík. Pokiaľ sa medzi vami nachádzajú ľudia, ktorí by nám s týmto vedeli pomôcť, tak sa nám ozvite. Priateľovia, takto vyzerá posledná večera, ale nie tá kostolná, ale tá Majer-Bajerovská. Pokiaľ ste nás objavili ešte len teraz a nepoznáte nás, tak my sme Ferkovci a sme rodina, ktorá všetko predala, kúpila tento obytný príves a s 3 malými deťmi sa rozhodla ísť cestovať po svete a točiť pre vás záživné videá a recenzie z rôznych zaujímavých miest. Takže sleduj túto úžasnú a neskutočnú odvážnu cestu a dozvieš sa viac. No a teraz máme asi ten najkratší presun v dejinách Ferkovcov. Mám ti ísť pozerať? Nie. A to je fakt, že doslova ideme susedovcom, čo? No. Že to by sme možno, keby sme mali pokazené auto, tak to aj otlačíme ten karavan tam, ne? Keďže na Majeri nemajú ešte hotový kemp, ale už ich na to nahovárame. Sme mali debatu s jedným z majiteľov. Štelplac. A povedali, že spravia štelplac, lebo že vidia v tom budúcnosť cestovania. Tuto susedia sú im príkladom, že čím viac bude takýchto miest vybudovaných, tak tým viac ľudí sem vie prísť. A z toho vedia profitovať potom úplne všetci, takže v tomto Ľudkovci neexistuje konkurencia. Čím nás bude viac a čím vás bude viac, ktorí budete mať niečo pre turistov, tak tým všetkým bude v okolí lepšie, takže aj pozemky budú drahšie. Takže 400 metrov je to od tejto tabuli. Po túto tabulu to je ďalšie 200, takže 600 metrov sa presúvame. Tu sme boli. To je vlastne hranica toho kempingu Malá Bara. Áno. Takže už sme sa zakotvili po náročnej ceste. Čo? Na prístrežku nás dali. Natočiť. Presne na toto využívame náš zámok zapínania karavanu za auto, aby nám sa nemohol niekto nacúvať, a zámok a zobrať nám náš domov momentálne jediný, tak takto si ho strážime. Jak Ferko hovorí, kolodom. Kolodom, wow. Počúvajte, to sú už originál 4 mesiace ľudia, čo sme vlastne v karavane a čo sme nespali nikde inde. V žiadnej izbe, v žiadnom dome, v žiadnom ničom, v žiadnom ubytovaní. A po len v karavane a po 4 mesiačikoch to ideme teraz vlastne do izby. Do penzióna brutálneho, čo tu majú vybudované. Však uvidíte. Mamina, ty sa... Na čo tešíš najviac teraz, povedz, čo si tu vyprávala? Na kávu! Aj na kávu sa teším, áno. A
Táto gazdinožka nemala dneska kávu, tak to je vlastne prvá cesta. Friško, poďme do reštiky, do kaviárne a potom sa pôjdeme ubytovať, ne? Gabika sa chce ísť najskôr ubytovať, lebo sa povykladať veci. No dobre teda. Tak necháme ich vykladať sa v izbičke a my pôjdeme na kávu, hej? Nie, poďte tam s nami. Budeme vás musieť čakať? Ale však to je hneď vedľa. Netýraj to. Dobre, dobre. Ale však sa chápeme, len sa nechápeme. Nevadí. Počúvajte, sadli sme si tuto do Majera do reštaurácie najprv predtým, jak sa ubytujeme. A pozrite sa, na čo nám padol zrak. Tuto. Takže vínne striky, citrusový, malinový, pomarančový. Vidíte to tam? Tak hneď sme si to bachli. Pozrite sa, ja som si dal malinový stričík. Hoho, a tam sú normálne maliny. A ty máš pomarančový? Áno, ja mám normálne pomaranč. Jel si? Aha, tu je. Kuk, tam je. No čo, ideme to okoštovať, jak to chutí? Chucenka. Poďme na to. Ó, a tam je to ich prosečko, ten obsidián, či jak sa to hovorí, čo sme tu pili, keď sme tu boli prvýkrát, čo nám Janko s tým dal prípitok. Takže toto je vlastne, je to zaliate s takým ich prosečkom. Nikdy to nehodí do takej guličky, lebo nikdy nič neutreš. Velice dobré. A ty to máš akého? Chutnáš? Ňam. Dobre? Pomarančové? Dobre je to prosečko, to také to šumivé vínko. Obsidián. A ty. Toto je lepšie. Malinové. Toto je ale jak pomarančový džúsik. Mami, to je džús. A hen tam cítim ale menej alkoholu. Tu je to veľké šumivé. Ja opačne. Ozaj? No pozrite sa, tak všetci to máme ináč. Ty to idem natočiť. Čo to máš? Majer šalát? Volá, čo mi donesú a ty hneď bereš telefón. Však to už je tak. To už je náš život, maminka. Bez kamery to nepôjde. Aké to je, že? No. Že ľudia si robia srandu. Nie, z tých ľudí, čo si fotia takto, ne, že v reštike. Najskôr odfotím. My robíme to isté. Nerobíme ho veľa vác. Aj horšie. Aj horšie? Aké to je? Dobrá rajčina. A čo je tam, sír? Áno, je tam sír. Je tam, aha, feta sír. Feta? No, alebo nejaký taký. No nič, počkáme si ešte na môj vyprážaný sír. No už došiel aj vyprážaný sír gazdový. A Gabika zase škvárky zo sumca. Tak poďme na to. Tš! Aký tu je wellnessový vzduch z toho wellnessu. Tu budeme spinuškať. No dobre, dobre. Aj na terasku východ. Tak paráda, tak tu nás čaká teraz prvých pár nocí. Ideme, my sme záchodoví maniaci, že? Kúpeľňoví. Poďme na záchod. Kúkaj, záchod, sprcháčik fajnový. Velice pekné. Tak paráda, tak ideme si to tu užívať. Počkajte, títo, akí sú šialení. Prečo ste šialení? Vysvetlite nám to. Nevysvetlili. Tak ty nám to vysvetli. Lebo 4 mesiace spia v karavane. No dobre teda. A budeme... 4 mesiace nemali rok. 4. Po karavane trošku zaoblejem. Áno, čiže 4 mesiace ľudia života v karavane
vám spôsobí toto, že potom idete sa ubytovať do izby a ste z toho šialenci. Čo? Kokos, normálne to je iný nezvyk. Takto si sem donies jednu kabelku, druhú kabelku a... My vlastne nemáme ani cestovné tašky, však pozrite, máme veci, jednota a DN-ko, chápeš? No, ale čo si minule povedala? Že? Od Tule si musíme kúpiť. Tule! Keď chcete s nami spolupracovať, tak sme otvorení spolupráci s Tule. Máte perfektné tašky, kabele, nosiče, na bicykle, na auto, na hento, na tamto, prívesné vozíky, zabajky, všetko sledujeme a priťahujeme vesmír, aby sme s vami mohli spolupracovať. Tak keď sa toto k vám dostane, k manažmentu Tule, tak Ferkovci tu čakajú na vás. Po prípade vám ešte napíšeme. Lebo nevieme, či sa k tomu dostanete. No dobre, tak my sa tu ideme porozhliadať. Ideme sa tu napakovať do tejto izbičky krásnej. A ideme si užívať. A potom, keď to tu celé vyskúšame, dneska pôjdeme aj do wellnessu, ktorý tu je, tak vám to všetko natočíme a potom, keď už to celé niekoľkokrát vyskúšame, niekoľko nocí si tu dáme, tak vám spravíme našu fercenziu, aby ste vedeli, že či sem máte vôbec chodiť, alebo či je to stratené, či sa sem neoplatí ísť, ale myslím si, že už šípite, že už tušíte, že sem určite budete musieť ísť sa pozrieť a vyskúšať to tu, lebo je to nádherné. Chcete vidieť, priatelia, jak si Ferko po 4 mesiacoch láhne do postele? Pozerajte na to. Pozor, Livia. To len takto? Nechcel som to rozbiť. Jak je vysoko strop, to sme nemi zvyknutí. My máme strop na dosah ruky v karaváne. A ja si lahnem. Počkaj, ne, to ťa musím natočiť, poď ešte von, pod dole. Musíš aj ty skočiť. My robíme jak... Poď, ideš. 3, 4, Hopa. No, všetci skočme do postele. 4, a teraz Gabi vedľa. 3, 4, kotrmelec. Spustili sme one. Aj tak budeme všetci na tejto posteli. A vyzerá to tak, že? Horí? Tak ideme si my užívať, ideme leškať. Dneska nikam nepôjdeme, dneska budeme len tu. Pôjdeme? Lebo ja pôjdem. Pôjdeš ty. Ja nepôjdem nikam. Ja nepôjdem. Mala si stričík? Mala som stričík a ja sa bojím už. Počkáš 2 hodinky. So stričíkom. Čo, ty môžeš do vodičak, ja nie. Ja keď ešte raz dojdem o vodičák, tak už mi ho nedajú, dajú? Dajú. Neboj sa, to ich dobíme. Na spoluprácu. Dajte nám vodičák naspäť a my vás propagujeme, že ste to urobili. Krasotinka krásna, čo? Kam ideš? Ja? No? Ja do wellnessu. Do wellnessu? Pozrite sa tu. Poďte sem! Sauničky máme zapnuté. Pozrite sa, tu celé ovládanie tohto wellnessu je na takomto displeji a tu sa ovláda výhrivička. Bim. Už ste tam?
Vecka? Nie, tu sa masíruje. Vecka? Tu asi, ne? No, tu sú vecka. Neviem. Tu je šatňa. Tu je taká sprcha fantastická na 4 ľudí. Ja sa idem vyššiť. Není to označené, že čo je čo. Tak ideme si užívať wellnessu, bublať sa vo vode. Tak po wellnesse sme všetci krásne hladní, najmä títo malí obsidiáni. My s mamičkou zase sme si dali stričík, už keď sme v tejto vínnej oblasti, že? No. Aj sa stanú z nás alkoholici, asi mám taký dojem. Nemali by sme piť strik, nie? Keď sme vo vínnej oblasti. Mali by sme piť víno. Čo, to sme už pili? Vína. Či to je oni? Aperol? Nie. Nie. Nemôžem. Tak ja mám citrusový stričík. Kajte na to. Maminka, čo ti to tu zas došlo? Rezník pán kostruhánke so zemiakovou kašičkou a zmiešaným šalátikom? Áno! Áno! A deťom? No, čo by ste čakali iné? Nič iné pre deti sa nedá. Ale Gabika má iné, že? Že? Ty čakáš na iné. Teraz odpadnete, podľa mňa ste nikto takýto burger ešte nikde nemali. Pozrite. Čo vy na to hovoríte? Čakali ste to v žemličke, že? Ne v takomto krásnom chlebíku. Tak toto hneď idem vyskúšať. Ty kokso, to je brutalita. To je veľká brutalita. A tento pán, tento mladý pán stojí za tým, šéf kuchár z Majera, Malá Bara. Ďakujeme, krásne! Na tročko. Pozri na moje. Vidíte to? Tak ale to jako vypadá? Jako to chutí? No. No tak ochutnaj to. To si zjedla, cviklu si zjedla. No, ochutnaj. Aj vlasy. Jedia aj vlasy. No, jaké to je? Super. Výborné? Ja. Pecka. Poďme na to. Kokos, čo je toto? To je čili? To nie je to paprika nejaká? To je paprika normálne namletá na také... Chutí to tak Čo to je? paprikovo. Chutí to paprikovo. No, Dáme dekel dole. Už to môžeš vyskúšať? Idem to vyskúšať. Opačne som cítil príbor na mesto. Kokos. Dáme preč túto kvorku. A teraz ideme takto do živého. Do živého. Trošku pevnejší príbor by sa k tomu hodil, lebo tuto ohýbam vidličku, aha. Maslo. To je pecka. To je výborné. Vyzerá to akože megalomansky. Počúvajte. My sme si mysleli, že na juh východného Slovenska chodia sa vrany otáčať a líčky kapať. Ale to tak vôbec není. Pozrite sa, čo tu všetko, ako to tu majú. To je neskutočné. Príďte sem aj vy sa pokochať. My sme tu v živote neboli a odkedy sme tu, tak len s otvorenou papulkou pozeráme. Ale len na juhovýchod Slovenska. Ten východ niekde tam vyššie, to nie je úplne to, čo by ste chceli vidieť, ale Tokaj, to je to, čo musíte vidieť. Wow. Práve ty máš výborné.
keď deti v reštaurácii povedia na niečo iné, ako je rezeň a nuggetky a hranolky, že to je výborné, tak už nepotrebujete žiadne ďalšie recenzie od iných ľudí. Takto by som to charakterizoval úplne pre všetky reštiky na tomto svete. Tak dobré ránečko sa želá na Majeri, Malá Bara. Ideme na raňajočky, ktoré máme teraz na 9. Pozrite, hen nám stojí karavaník. Šup. No a dneska mám tuto s pánom jedným majiteľom jazdu na koni. Tak uvidíte. Prehánať sa na juhu východného Slovenska na koňoch. Janko, čau. A ja by som si dala jogurt. Vyberáme z a la kartových hraňajok, že čo si dáme. Ja si dám tieto hraňajky z grilu. Detičky si dávajú jogurt z mysli. A Gabika ešte vymýšľa. A Feri chce párky. Gabika ešte si vyberá, jak vždycky. No čo si mám dať, párky? Ty naša váha krásna, ty naša váha. Však počúvaj, chceš aj vajco? Aby tam bolo? Lebo tu ja si dávam také, že bravčové párky, voľské oko, slanina, paradajka, chleba. Také na grille spravené, víš, také anglické raňajky. A čo? Čo s tým A čo? bude robiť? A čo? A čo? Neviem, však odporúčam. No a však volá, čo vybereš. Pozrite sa, opäť kuchyňa nesklamala, tak jak sme tu už zvyknutí. Pozrite sa, dievčatá si dali takýto jogurt z mysli s medom a ždemom. S medom? Ty máš jogurt, že? No, dobré. Mamina zariskúvala praženicu, ale vyzerá veľmi dobre. Taká tekavá, krásna. Feri dal párky, ktoré trčia z taniera. Feri, to zješ? Áno. Aňa. Ideme do toho, vyzerá to krásne. Kolodom. No tu nás už čakajú koňoše. No, aj auto tu je. Dobrý deň sa praje, alebo ránečko. Kde máš dlhé nohavice? Utekaj pred dlhé nohavice. Ozaj? To ani nesadne na to. Tak som sa zle oblekol. Pecka. Poď. Takto vám tu povodia detičky. Peperičko. No, Dobrý koník? áno. Hej?
rieka nie. Tak už sú konečne vo svojom prísene. Malinký Pavlo už má maminu doma. Pablo Picasso. Ľudkovci, čaute, počúvajte. Chcem vám natočiť aj takú tú druhú odvrátenú stranu nášho života, pretože to, čo hlavne pre vás natáčame a dávame, či už na sociálne siete, Instagram alebo YouTube, TikTok, tak sú tie veci, ktoré chcete vidieť, ktoré nám robia ten kanál tým kanálom, a to je to cestovanie, to je tá rodina, to je to domoškoláctvo, to sú tie naše mudrovačky, ktoré tak máte všetci radi. A to je teda ten hlavný obsah toho, čo dávame na tie siete. Ale to, čo možno neviete, je to, že všetko si robíme sami cez natáčanie, vymýšľanie toho, čo budeme natáčať, vytváranie toho kontentu, teda toho obsahu, že čo natočím, cez strih, efekty, postovanie, náhľady, vymýšľanie názvov, pretože každá táto sociálna sieť, či Instagram, TikTok, YouTube funguje úplne ináč, tam ten algoritmus je nastavený na každej úplne špecificky. Takže toto všetko robíme na to, aby tie kanály vedeli fungovať, aby ste mali čo pozerať. No a keďže si to robíme sami, tak pozrite sa, ako vyzerá dnešná moja sobota, že sedím s notebookom na nabíjačke, s mobilom na nabíjačke a strihám videá, vymýšľam určité veci, vzdelávam sa, stále pozerám nejaké podcasty, nejaké YouTubeové videá, ako ten kanál, či už teda Instagramový alebo YouTubeový, proste robiť lepšie, robiť ho virálnejšie, robiť to proste s tým algoritmom, ktorý je na tých jednotlivých sieťach inak nastavený, aby proste to je videá mali sledovanosť, aby mali zobrazenia čím ďalej viacej. Presne z toho dôvodu, lebo nerobíme tieto sociálne siete len preto, aby sme mali nejaký online album našich spomienok. To vôbec nie, to ľudia, to keď si niektorí myslíte, že toto celé, čo na tých sieťach vidíte, čo vytvárame, robíme preto, aby sme zachytili nejaký svoj život a mali to na svoju pamiatku, tak to vôbec by som takéto nerobil. Stačilo by to proste mať to v mobile uložené na nejakom cloude, aj tak sa v živote proste nikdy k tomu nevrátite. Možno sa im tam chytíte nejakú nostalgiu, pozrite si, čo bolo pred rokom, alebo keď vám sám mobil, alebo nejaká sociálna sieť vyhodí nejakú spomienku spred roka, dvoch, neviem koľkatých, tak si zaspomínate, ale čisto to robíme ako biznis, robíme to ako podnikanie, proste chceme tie účty mať naložené a očakávame z toho proste príjem. Takže keď si je podľa ktorý myslíte, že byť youtuber a zarábať z toho peniaze sa nedá, alebo je nemožné, alebo sa na tom smejete, že niekto sa natáča na YouTube a chce z toho zarábať, tak áno, je to štandardná práca, štandardné klasické podnikanie ako hoci ktoré iné, pretože ja minimálne z tých 7 dní toho týždňa musím 2-3 celé dni čisto len byť zavretý niekde a pracovať. My to máme väčšinou tak, že Gabika zoberie deti a idú na celý deň niekde na výlet, bohužiaľ bezo mňa, ale preto vám aj natáčam toto video, aby ste videli, že není všetko úplne len také krásne, ako vidíte, že tu Ferkovci iba cestujú, 24/7 sú na nových miestach, všetko všade dostanú, jediné čo robia je, že to natočia a dajú to na internet. Počúvajte, s tým je toľko roboty a práce, ako úplne si predstavte, jak klasické podnikanie v hocičom inom. Či by ste chceli, ja neviem, hocičo iné mať, alebo hocičo iné v hocičom inom podnikať, takisto do toho musíte dať 24/7 času.
buď teda máte prachy a dáte si to spraviť na mieru niekomu a celé si to zaplatíte, pretože máte peniaze z niečoho iného, čo vám ich generuje a vtedy sa tie projekty strašne dobre robia. My teda ešte nie sme v tejto fáze, že by sme mali dostatok peňazí z iných biznisov, nie len na to, aby sme mohli cestovať a štandardne žiť a platiť všetko, čo človek platiť musí a kupovať. Ja tomu hovorím, že to sú instantné peniaze. To sú tie, čo každý mesiac proste spláchnete na jedlo, tankovanie, poistky, nejaké výlety, proste niečo potrebujete si kúpiť, oblečenie, niečo detí, takže to sú instantné peniaze, ktoré zarábame. Zatiaľ nie Instagramom, nie YouTubeom, zatiaľ tieto platformy nám nezarábajú skoro vôbec nič, alebo rádovo sú to stovky eur mesačne, hej. Keď tomu pridáme nejaké spolupráce, tak možno sa už to približuje k 1000, ale to nie sú tie instantné peniaze, z ktorých by ste vedeli žiť. My to zatiaľ vnímame tak, že nám to umožňuje lepšie a viac cestovať, keď uzatvárame spolupráce s kempami, s hotelami, ako sme napríklad tu, na Majer Bara, na východnom Slovensku, na juhu východného Slovenska a sme tu ubytovaní. Samozrejme, že je to spolupráca. My za to, že sme tu 4-5 noci ubytovaní s polpenziou, tak spravíme potom tú robotu, že to tu celé natočíme, spravíme tú recenziu, spomenieme to vo vlogu, spravíme na to špecifické reelsko na Instagram a TikTok. A to je vlastne tá naša práca. Ale k čomu sa chcem dostať je to, že príde onedlho, zakrátko aj čas, že kedy už toto všetko vôbec nebudeme stíhať sami ako rodina, pretože Gabika napríklad, tak tá má na starosti reelska na Instagrame, pretože to, čo už určite viacerí viete, je, že keď chcete točiť na YouTube a na Instagram, tak je tam jeden veľký rozdiel, je, že na YouTube musíte točiť na šírku a na Instagram musíte točiť na výšku. To znamená, že ja keď väčšinou natáčam vlogy presne ako aj tento, pretože aj toto video skončí na YouTube, možno časť z neho skončí na Instagrame, keď to sú programy, ktoré vám vedia zostrihnúť video na výšku, ale zostrihnú aj boky, preto sa musím, keď viem, že budem niečo strihať, teda robím niečo na YouTube, hej, natáčam video na YouTube, ale viem, že toto pravdepodobne budem zostrihávať aj pre Instagram, tak ten obraz musím dať napríklad takto ďalej, aby keď ma program vystrihne na výšku, tak aby som tam nemal samozrejme len pol tváre alebo len takýto pásik, ale aby tam aspoň bola celá moja hlava, aj keď niektorí to poznáte, že sa mi to proste nedarí, lebo nie vždy sa mi podarí všetko natočiť tak, aby to bolo vhodné aj na jednu platformu, aj na druhú. Ale teda, k čomu sa chcem vrátiť je, že budeme onedlho potrebovať minimálne jedného človeka externe na výpomoc, a to je editor, na strih videí, na vytváranie náhľadových fotiek, či už na Instagram alebo na YouTube a možno niekoho na tvorenie popisov, i keď na tvorenie popisov a tých úvodných názvov dosť využívame umelú inteligenciu. Teda využívame tú svoju, že nás niečo napadne a myslíme si, že je to dobrý názov pre video, že je to napríklad kontroverzné, alebo že teda my máme ten lepší nápad ako tá umelá inteligencia, aj keď väčšinou to tak nevyzerá. Takže vždy napríklad všetko testujeme. Tí, ktorí tvoríte na sociálne siete, viete, že všetko podlieha ťažkému testovaniu, že proste môžete spraviť brutálne video pre YouTube, áno, myslíte si, že vydáte ho a bude mať neskutočne veľa sledovaní a že to proste odpáli ten algoritmus a vám sa stane úplný opak, že proste je to najhoršie video z pohľadu štatistiky na YouTube, na vtedy je šlak trafiť. Keď mám video, o ktorom som presvedčený, že toto bude tá najväčšia pecka, akú sme dali za posledné týždne, dám to na ten YouTube a má to 400 pozretí za deň. To normálne vtedy ma ide rozhodiť od jedu. A zažívam presne to isté, čo zažíva každý jeden podnikateľ, keď podniká v niečom a začína, niečo stavá na nohy. Či už si otvoríte takýto nejaký komplex, reštauráciu s wellnessom, s ubytovaním, tak takisto budete mať ako majiteľ veľakrát nervy, lebo nepôjde niečo úplne podľa plánov a vy budete musieť zase
si sadnúť a zamyslieť sa, po prípade zavolať niekomu, poradiť sa, zaplatiť niekomu a tak ďalej, aby niečo, čo vy plánujete, aby teda sa odohrávalo lepšie, alebo aby to malo lepšiu odozvu, jak napríklad tu, v tomto ubytovaní sa jedná hlavne o to, aby to bolo vybukované, aby to bolo stále plné, aby sa tu diali akcie, aby fungoval sales, aby fungovala reštaurácia, aby to celé fungovalo, aby boli ľudia na to, ktorí sa starajú o sociálne siete. Toho je tak ľudia strašne veľa. A to ani nemusíte mať reštauráciu. To stačí úplne takto mať YouTubeový kanál a sociálne siete, ktoré proste pravidelne chcete tam niečo dávať a máte úmysel to posúvať stále dopredu a dopredu, tak je to proste extrémne veľa roboty. Takže zase sa vrátim, lebo som odbočil. Pokiaľ sa medzi vami nachádza niekto, kto nás sleduje a má skúsenosť so strihom videí, ale to by som poprosil vás všetkých, my s čím si hlavne nevieme rady, lebo nie sme žiadni odborníci na editovanie videa, všetko čo vidíte sme si zatiaľ strihali sami s gazdínkou a obyčajné veci nám, akože myslím si, že idú, povedzte vy sami, dajte nám spätnú väzbu, ale však na tie videá vidím spätné väzby tých, čo nás pravidelne sledujete, každému sa to páči. Iba teraz, čo hľadáme, je, že potrebujeme na tom Instagrame začať robiť fakt virálne videá a tie virálne videá musia byť s efektami. Proste bohužiaľ, ten algoritmus na tom Instagrame funguje tak, že človek tú pozornosť dokáže udržať fakt 1,5 sekundy, max 2. To je presne ako hovorí Denis Vencel, že je to ako ti búcha srdce, tak je tam nejaký 1,5 sekundy je ten algoritmus toho srdca, tak presne taký algoritmus funguje na tých sociálnych sieťach, ako na jednej strane je to dosť smutné, že je 1,5 sekundy na to, že udržíš človeka pri svojom videu a potom to preskroluje ďalej, pokiaľ tam nebudú nejaké efekty, ktoré mu stále budú dávať nejaký rýchly dopamín do hlavy a on to video proste dokúka. Tak na toto zháňame človeka, ktorý je profesionálne, dokáže strihať videá s efektami. Pokiaľ si to chcete viac predstaviť, pozrite si Denisa Vencela na Instagrame. Je to človek, mladý chalán, ktorý sa venuje marketingu a budovaniu sociálnych sietí a všetko cakom prask okolo toho, ako to robiť tak, aby to proste malo výsledky. Pozrite si jeho videá, aké efekty, približenie, oddialovanie, presne to, čo rozpráva, vychádza v tom videu okolo neho. Je to proste brutálne a takéhoto editora proste potrebujeme zohnať, aby nám vedel spraviť pár reelsok do mesiaca. Ja si myslím, že to bude zhruba 4 až 10 reels do mesiaca a plus samozrejme určite budeme potrebovať aj pomôcť buď s náhľadovými fotkami pre YouTubeové videá, alebo aj samostatne so strihom aj na YouTube videá. Neviem, či úplne presne teraz v tejto fáze si viem predstaviť dať niekomu strihať tie naše vlogy, lebo ten vlog není taký náročný na ten strih, skorej je náročný na to postovanie a je náročný na to vymysleť tú náhľadovú fotku. Ešte sa vrátim na začiatku, pretože u týchto dvoch sociálnych sieťach fungujú tie algoritmy tak, že na Instagrame a TikToku je dôležitý hook. To je úplný ten začiatok, to sú tie prvé 2 sekundy a potom po tých 2 sekundách, každé 2 sekundy by sa malo niečo meniť, malo by tam proste v tom videu stále sa niečo diať tými efektami, hej, čo udrží toho človeka, aby si dopozeral to video na tom Instagrame a na tom TikToku, lebo vtedy ten algoritmus to vyhodnotí, že toto video musím ukázať aj viacerým ľuďom, pretože tí, ktorí ho pozreli do konca a ich zaujímal, takže to bude zaujímať aj iných ľudí. Pretože pre nás nemá ľudia význam už v tejto fáze robiť videá len ako náš album, že je tam. Na Instagrame, keď má video do, 5, 6, no proste do tých 10 000 videní, tak je to nič. Hej, je to nič. Najviac nám zaberajú a fungujú videá, ktoré majú od 20 000 videní a viac. Vtedy pribúdajú sledovatelia, vtedy pribúdajú komentáre, lajky, vtedy sa vytvára tá komunita, o ktorú nám ide. Tá firkovská komunita ľudí, ktorí proste ľúbia to, čo my robíme, ľúbia to, čo my hovoríme, páčia sa im naše názory, náš mindset, páči sa im proste všetko, čo robíme, pretože pre tých ľudí to tvoríme.
Potom YouTube funguje zase trošku inak. Tam v tých videách nemusí byť taký húk, ani každé 2 sekundy sa nemusí nič meniť. Tam to skôr funguje takou televíznou a filmovým príkladom, že už ľudia dneska to používajú proste ako, že nezapnem si markízu, ale zapnem si smart televízor alebo notebook a zapnem si YouTube a pozerám, čo ma baví, nejaké tie svoje odbery, čo tam mám. A u tohto YouTube je teda dôležitý náhľadový obrázok, proste aký bude, jak upúta tých ľudí a popis, proste názov toho videa. Už samotné to video, ako bude úplne postrihané, samozrejme, že na tom záleží, hej, nechcem povedať, že teraz na tom vôbec nezáleží, tam môžete točiť a dávať úplne hovadiny a stačí vám len obrázok a dobrý názov a ľudia to pozerajú do konca. Takisto aj u tom YouTube funguje. Čím viac ľudí to dopozerá do konca, tak tým je to proste lepšie, ukazuje to viac ľuďom. Čiže stále sa zamýšľame proste nad týmto, ako tie videá robiť tak, aby mali proste veľa videní, aby sme išli ruka v ruke s tým algoritmom, či už tam alebo tam. Takže ľudkovci, pokiaľ sa medzi vami nachádzajú ľudia, ktorí by nám s týmto vedeli pomôcť, tak sa nám ozvite, napíšte nám buď na Instagrame, na YouTube. Ideálne, keď nám napíšete normálnu súkromnú správu na Instagrame, pretože to pozeráme. Niekedy nám sem tam ubehne nejaký komentár, že to zistím o niekoľko týždňov, že keď niečo pozerám pri videách, zistím, že som proste si nepozeral nejaký komentár. I keď v YouTube štúdiu sa vám to nestratí, pretože komentáre, na ktoré ste neodpovedali, sa vám stále ukladajú a hromadia. Ja to zatiaľ stále stíham pozerať a odpisovať, alebo minimálne na to nejako reagovať. Ale zase si uvedomujem, že príde čas, kedy tam tých komentárov bude stovky, hej, dám video, budú stovky, dám ďalšie, budú stovky, to je vlastne to, prečo to robíme. A vtedy už asi nebude v mojich silách odpovedať a vlastne vôbec čítať každý jeden komentár. Napríklad niekedy sa to deje na TikToku, máme na TikToku video, ktoré má dneska 500 komentárov. Ja nemám šancu si prečítať ľudia 500 komentárov pod jedným videom. Áno, není tam takýchto videí každé druhé, je zatiaľ každé 15. sa nám tak podarí, dajme tomu spraviť. Čiže čím lepšími budeme, tak tým menej sa nám bude dať s vami komunikovať, ale to už aj dnes máme vymyslené. Keď prídeme do tohto štádia, tak určite budeme mať aj nejakú platenú formu, napríklad Hero alebo proste niečo už vymyslíme, kde budeme s vami komunikovať, budeme vám odpovedať na správy, ja neviem, budete mať k dispozícii viac nejakého špecifického kontentu, napríklad na domoškolárstvo, na výchovu detí, takú, ktorú poznáte z našich videí. Určite tam vymyslíme niečo o cestovaní špecifické. Čo by som nechcel, uvidíme teda, či to nezmeníme, ale je, že tie naše vlogy by som chcel, aby stále boli voľné, že by boli free, aby ste mohli bezplatne, zadarmo, proste každý týždeň v sobotu pozerať náš týždenný vlog. Či ho už do budúcna osekáme na nejakých, ja neviem, 20 minút, lebo aj pre ten YouTube sú tie kratšie videá oveľa znesiteľnejšie, čo sa týka sledovania. Keď tam dám 2-hodinový vlog, tak nemá toľko views, ako má 20-minútový, dajme tomu zostrih z takéhoto vlogu. Takže je dosť možné, že potom celé vlogy budete samozrejme nachádzať na nejakom Hero alebo niečom platenom, čo samozrejme budeme aj my dávať za takú cenu, aby ste si to mohli dovoliť. Bude to stať fakt pár evríčok. Doslova tak, že keď idete s niekým na kávu a platíte kávu, tak aby to nestalo viac ako 2 kávy s nejakou malinovkou. No a toľko. Týmto videom som chcel vlastne nielen povedať, že ozvite sa nám tí, čo nám viete pomáhať s tou tvorbou na sociálne siete, ale aj to, aby ste videli tú realitu nášho života, že není všetko len o tom cestovaní a není všetko len úplne takéto krásne, ako vidíte každý deň na Instagrame alebo na našom YouTube, že proste sú to dni, ktoré som ja zavretý buď v karavane, alebo na nejakej hotelovej izbe, alebo niekde v kaviarni, alebo niekde v prírode na stoličke. A celý deň proste robím na notebooku a na telefóne. Celý jeden deň. A mimo týchto dní, tie iné dni, v ktoré aj cestujeme, takisto. Stále som na mobile, stále niečo pozerám, stále niečo vymýšľam, stále si niečo zapisujem. Keď niečo počujem, tak si to zapíšem, nejaký námet a tak ďalej. Čiže už aj nám niekedy z toho začína dobre preskakovať a šibať.
tak ako úplne zo všetkého, čo robíte naplno, a takisto aj my si potrebujeme niekedy oddychnúť a vypnúť, tak aj také dni máme, že keď včera som mal taký deň, že som neurobil ani 1 minútu záznamu, boli sme sa iba previesť v Košiciach a naspäť, iba na kávičku plus pozrieť nejaké miesta, kam by sme sa možno presunuli. Nenatočil som ani jedno video, nepozrel som si nič, nevzdelával som sa nič, čiže aj ja si musím udržovať také dni, ktorých nerobím absolútne nič, doslova, že ani ten telefón nezoberiem do ruky. Je to pre mňa ťažké, lebo aj tým, že sa živíme a ten aktívny príjem máme z tradingu na burzách. Čiže ešte aj toto je plus, že ja stále niečo kontrolujem, pozerám nejaké grafy, sledujem, a ja mám nejaké kanály, ktoré stále sledujem, pretože keď tradujete na burze, tak jediné, čo vás bude zaujímať, je ten fundament, a to sú informácie, že čo sa dnes na tom trhu deje, pretože tá aktuálna situácia, to dianie určuje to, kam sa tie komodity na tej burze posunú, či to teraz vystrelí a pôjde to hore, alebo či to pôjde dole. A vy keď to potrebujete vedieť a predpokladať, len podľa toho viete zadať ten obchod, či teda ideme do plusu alebo pôjdeme do mínusu, aby ste vedeli zarábať. To už longery a shortery poznajú, čo to znamená. Čiže je toho proste kopec. Toto som tým videom dnešným, prečo vám natáčam túto Odiseu, už neviem koľko to natáčam, je, že máme kopec roboty a nezávidte nám, prosím vás, to cestovanie niektorí, keď pozerám tie komentáre, že skade berete peniaze na to cestovanie, to nie je možné, toto. Ľudia, je to možné, len musíte svoj život upraviť tak, aby ste vedeli cestovať a nemuseli ste byť na jednom mieste. My sme ten život pred 8 rokmi začali upravovať, aby sa nám dalo cestovať. Takže 8 rokov len vymýšľame, ako zarábať online, a samozrejme skúsili sme toho tak strašne veľmi veľa, že aj na kopec veciach sme sa popálili. Preto zatiaľ netvorím content na túto tému, že ako si Ferkovci zarábajú, a nedávam žiadne odporúčania, ani nerobím žiadne tutoriály, ako. Príde to k tomu, nechajte ma ešte pár týždňov, možno mesiacov sa v tom úplne vyvzdelávať a hlavne to vytestovať, to úplne všetko, čo na ten internet budem potom dávať, aby ste ma nemali potom za nejakého skemera alebo za niekoho, čo odporúča veci, ktoré nefungujú, pretože ich nemá dostatočne vyskúšané. Tak aj k tomuto príde, ale určite k tomu príde už potom na nejakej platenej platforme, ako je Hero alebo niečo, kde budem dávať z toho zákulisia toho života oveľa väčšie pecky. Aj to, čo na YouTube dať nemôžeme, pretože toto je ďalšia odvrátená strana tohto nášho biznisu alebo tohto nášho live života, ktorý vám natáčame, že nie všetko môžem ľudia dať na Instagram a YouTube, pretože tie algoritmy mi veľa určitého obsahu skrývajú a proste nepodporujú ho. Či sa bavíte o korone, či sa vyjadrujete o vojne, či sa vyjadrujete, ja neviem, na progresivistov, či sa vyjadrujete k politike, čokoľvek sa na tom vo videu rozprávate a nie je to spoločensky uznaná téma aj pre YouTube a Instagram, proste tie elity tohto sveta chcú ten mindset a to, kam ide tento svet, niekde smerovať, a keď tie naše videá pôjdu proti tomu systému, ktoré veľmi veľakrát by som chcel povedať niečo proti systému. Ja aj viem, že veľa z vás to chce počuť, veľa z vás hľadá presne aj týchto tvorcov, ktorí iba nepritakávajú ako ovce úplne na všetko, ale naozaj do toho dávajú zdravý mozog a neboja sa o tom hovoriť, ale bohužiaľ nemôžeme o týchto veciach hovoriť otvorene na YouTube, na Instagrame, pretože tie videnia by sa ešte viac znížili, ako niekedy sú, a to je pre nás neúnosné, pre tvorcov, ktorí to tvoríme preto, lebo chceme neustále rásť. Nejde to. Ale cez platenú platformu Hero, Patreon alebo proste iné platformy, ešte nie sme úplne rozhodnutí, pre ktorú sa rozhodneme, tak tam už to pôjde. Čiže všetko pre vás pripravujeme iba tým, že som vám to už proste dneska 1000-krát povedal, že všetko robíme sami a nedokážeme sami proste raz tak veľmi rýchlo, uvedomujeme si to, tak preto proste hľadáme s týmto pomoc. Čiže ľudkovci, ozvite sa nám, kto ste odborníci na sociálne siete veškerého druhu a vedeli by ste nám nejakým spôsobom pomôcť za nejakú finančnú odmenu, ktorú si dohodneme,
tak my budeme šťastní a budeme radi a budeme to pre vás posúvať ďalej a ďalej, lebo takýmto spôsobom, keby to robíme furt tvrdohlavo sami, tak je dosť možné, že vyhoríme a za pár mesiacov zase na niekoľko mesiacov prestaneme natáčať a k tomuto sa napríklad vôbec nechcem dostať, lebo už niekoľkokrát v živote, keď sme začali tvoriť, či už keď sme žili v jurte, my sme vtedy začali dokumentovať svoj život, ale nie na YouTube, iba na Instagram. Veľakrát sa nám stalo, že sme mali úplne inej farmárskej roboty toľko veľa, že vôbec som nemal čas na tie siete. Aj sme vyhoreli, kopukrát sme aj prestali s tvorbou a nebolo to dobré, pretože to vôbec nepomáha tomu vývoju. Takže toto nechceme, aby sa nám stalo a preto chceme napredovať a niekoho z vás zobrať do nášho tímu k Ferkovcom a postupne ten tím stále a stále rozširovať. Určite budeme potrebovať aj možno nejakú babu, nejakú asistentku alebo asistenta, ktorý nám bude dohadovať tú roadmapu. Ja si to predstavujem tak, že na dennodennej báze proste budem mať zamestnanú asistentku, ktorej povieme, akú trasu ideme teraz s tým cestovaním robiť a ona proste od rána do večera bude riešiť iba to, že dá si mapu, pozrie, čo v tom danom okolí je, čo by sme mohli natočiť, vyhodnotí, po prípade dá vám na Instagram nejakú anketu, čo by ste chceli. Potom to celé s tými podnikmi, reštauráciami, ubytovaniami, kempami, hotelmi, atrakciami celé dohodne, aby sme to mohli mať na spoluprácu. Keď tie kanály proste už budú v takej štatistike a v takej hodnote, že za to budeme môcť pýtať aj peniaze, nie len barter, tak bude proste ešte aj dohadovať tie ceny na faktúru a bude nám vlastne tento background, čo musím zase robiť stále ja s gazdinkou, ale robím to ja, že keď mám chvíľu času, tak proste to pozerám, píšem si, vytelefonovávam, dohadujem a tak ďalej, takže len fakt to nestíhame, že už sme v takom štádiu, že by sme možno aj 2 ľudí potrebovali na full time, i keď možno zatiaľ ich nebudeme vedieť zaplatiť, ale toho jedného zatiaľ určite potrebujeme, takže aby som to už teraz nenaťahoval a neopakoval sa 100-krát, ľudkovci, povedal som vám, čo som mal na zreteli a dúfam, že z toho vyplynie nejaká pekná spolupráca s jedným z vás a možno aj s viacerými z vás do budúcna. Čaute. Ľudkovci, dneska sme prišli do Aqua Maria Velati uzavrieť sezónu, pretože dneska je posledný deň, kedy majú otvorené kúpalisko. Majú tu vlastne aj kemp, penzión, prídeme sem aj kempovať na pár dní, ale museli sme sa dneska prísť okúpať, lebo dneska je teda posledný deň, že kedy sa to dá a poďte sa teda s nami na to pozrieť. Čo, kam ideme? Tuto si dajme, one. A keby sme išli na Lehárka, dáme Zložíme sa tu? No. Tak vyberte volačo na piesočku. Pozrite sa, akú onu. Pozri, Feri, na lozenie, čo tu majú. Si nezobral? Ne,
Však zoberieme. Máš ho v aute? Áno. Tak pôjdeme pre neho. Lebo tie sú zase na iný náramok. Jak vieš? Aha. Tak ty pôjdeš v cenníku, to tak je. Aha. Gabi, šmykni sa! Vidím ťa! Výborné! Teraz ide Gabi? Ferko tam čaká? Áno, na teba, on chce ísť. Tak choď. Čak choďte vy dvaja spolu. S Ferim. Ja ho neurazím na gúške, on chce ísť s tebou, so mnou nechce. Dobre. Došli sme sa občerstviť do bufetíku. Pozrite sa, čo sme tu objavili, aké hlášky tu majú napísané na dlaždičkách. V gastre toho zažijete kopec. Tak už sme si to tu trošku obehli aj s deťmi. V podstate majú tu jeden väčší bazén, dva tobogány, pozrite sa, toto je ten väčší bazén, aj s VIP zónou. V podstate je to tu rozdelené na také dve zóny, VIP zóna, obyčajná zóna, VIP zóna je táto, ktorú vidíte za mnou. Tá obyčajnejšia zóna je táto na druhej strane, ktorá má trávnik, stromy okolo a môžete si tam sadnúť alebo rozložiť nejakú deku a byť na trávičke. V tej VIP zóne máte výhodu, že môžete byť na lehátkach, s tým, že je tu ešte aj exkluzívna zóna, nielen VIP, a tá má aj takúto krásnu pieskovú pláž, kde si môžete vybrať lehátko a usalašiť sa, kde sa vám to páči. No a pre detičky sú tu tieto dva tobogány, ktoré sú za mnou, a to detské ihrisko s plitkou vodou, s takými atrakciami, šmiklavkami, prelieskami pre deti, takže docela dobré, pekné, kompaktné, malé kúpalisko na východe, takže skúste a dajte vedieť. Tak čo, babi, ako sa vám tu páčilo? Povedzte, dajte odporúčanie deťom, čo by ste im vedeli povedať, čo sa vám tu páčilo? Že nech sa im pojídu a že je to úžasné.
Výborné. A na čo sa môžu najviac tešiť? Čo bolo najlepšie? No, podľa mňa bol najlepší tobogán. Tobogán? Áno. Ten modrý? Ten červeno-žltý. Ten červeno-žltý? Ten zatočený? No, ten bol Výborné. Super. Mamička, ty čo hovoríš? Super, paráda. Tak vidíte, Fierkovci to zhodnotili na dobré kúpalisko. Takže kľudne sem zoberte detičky. Podľa nás super, také menšie, kompaktné kúpalisko, členité aj s pieskovou plážou, s lehátkami, s tobogánmi, s bazénom, detským, veľkým. Podľa nás pecka. A my kemperi, ktorí všade hľadáme iba miesta, kde sa dá stať s karavánom, obytňakom alebo zostanom, tak pozrite sa vo Velatoch, je to možné. Môžete sa tu zabývať v kempe a detičky sa môžu od rána do večera kúpať na kúpalisku a zabávať sa atrakciami. Čiže ubytovanie nielen v penzióne, v chatke, ale aj v kempe. Čo sa týka kempu, povedal by som, že môže tu vzniknúť taký maličký problém, čo sa týka prechodu cez to veľké parkovisko, ktoré sem ide cez túto bránu, cez ktorú práve teraz prechádzame. Pozrite sa, že tu máme odstavené auto a tu vlastne auta stoja aj takto v strede. Keď sme sem prichádzali, tak to bolo docela plné a nevedel som si vôbec predstaviť, jak sa tu od tej cesty hlavnej zatočím s karavanom, s tým našim veľkým prívesom, i keď nemáme ani jeden z najväčších prívesov, stále to je jednonápravák, ale tuto, aby som sa skrútil, keď tu je plné parkovisko v lete, keď funguje kúpalisko, tak to bolo hneď prvé, čo sme vlastne hovorili, že fúha, to sem sa dá fakt asi prísť len možno na záverečnú kúpaliska, aj prísť, aj odchádzať s karavanom. Takže to je len taký malý detail, ktorý som si všimol, ktorý sme si všimli teraz. No. Takže tak. Priateľovia, takto vyzerá posledná večera, ale nie tá kostolná, ale tá Majer-Bajerovská. Kúkajte na ten rízek. Perfektný. Detičky zase klasika, samozrejme. Ale Gabika naša si dala palacinky. Tak ideme na poslednú večeru a zajtra už utekáme zase na cesty. Tak sledujte. Čujete ľudia? Akože stravujeme sa v rôznych reštauráciách, salašoch, kolibách a podobných takýchto zariadeniach, kde varia jedlo. Ale tu, na Majer bara, tí chalani, čo sú tu v kuchyni, Mirec a Laci. A môžem povedať, že to sú umelci, tí, čo varia. Čujete, všetko tu má takú naozajstnú chuť, že to je domáce, je to varené, je to vychutené, že to, čo jete, halušky s kapustou, úžasné. Tá chuť z toho výpeku z mesa, tá kyslá kapusta s tými domácimi zemiakovými, hlavne nie múkovými, práškovými haluškami, úplne, ktoré sa rozplývajú na jazyku. Ako strčili by títo chalani do vačku hociakú bežnú reštauráciu, takže o jedlo tu budete mať fakt postarané, a keď ste takí jedlíci, jak my, že keď niekde cestujete, tak na to jedlo sa fakt tešíte a chcete jesť kvalitne, tak Majer bara je zárukou kvalitného jedla. Aj ubytovania, aj wellnessu, aj toho okolia a aj vína, pre ktoré sa môžete príjsť. Takže je toho tu kopec, ešte som zabudol povedať kone, moji zlezli. Takže aspoň viete, že kam máte chodiť na tie výlety a na tie dovolenky. My sa tešíme s vami, čaute. Viete, jak sa hovorí, jak doma. Sú veci, ktoré si je normálne musíme kupovať, aj keď sa nám nechce. Vylievame vodu z predstanu. Vypadá to jak mozog. Áno, jak sušené. Bože, jak mozog. Áno, sušené mozgy. No? Fúkalo 90 km za hodinu podľa počasia. Aj nám hýbalo karaván. A jaké to je akože v karavane, keď teda je hurikán Katrina. To bolo len tak, že som držal plyn a auto hrabalo, vyhadzovalo bláto, deti kričali. Jak skončil august, tak normálne učalo september a ukázalo nám čo? Pohľad ženy na tento spôsob života. Ľudia, konečne som normálne ostrihaný. Juchu! Dobre.